Mikuláš Dzurinda sa vracia. Šuškandy sa potvrdili. Bývalý premiér Slovenskej republiky vytvára nový politický projekt, o ktorom porozprával ako hosť na sneme 0,5% strany Spolu. Citujem. 2 roky sa stretávam so skupinou veľmi pekných mladých ľudí. Nie je im ľahostajná budúcnosť krajiny. Hľadáme metódu, vytvárame projekt, ako dosiahnuť smelý cieľ. Zdá sa mi, že túto metódu nachádzame. Vysvetlil Dzurinda a dodal, že Slovensku môže pomôcť politika založená na zásadách kresťanskej demokracie, liberálnej demokracie a umierneného konzervativizmu. No, ja neviem, tu sa píše veľmi pekných mladých ľudí. Nebudete mi veriť, ale hovorím veľmi vážne. Nebol za mnou. Je fakt, že cítiš, som nedal topánky do okna, cítiš, Mikuláš neprišiel, ale nebol. No. Cítiš sa dotknutý. No, chápem. On si myslí pravdepodobne, že tí pekní mladí by mali ísť do politiky. Ja s ním absolútne súhlasím. Len tí menej pekní, potom treba ich vymeniť a treba ich odtiaľ vybžíkať, na čo tam potom budú, keď tam budú už pekní mladí. Vybžíkať, to je super. Takže nech sa obrátia na mňa, ja na tých škaredých poukazujem. Fedor Vico mal tú smolu, že musel podstatnú časť svojho života, keď sa chcel dozvedieť, ako hral Tatran Prešov s Baníkom Ostrava, si kupovať noviny, ktoré mali na titulnej strane heslo Proletári všetkých krajín, spojte sa. No a on, keď si po novembri 89 založil vlastný týždenník, tak tiež mu tam chýbalo nejaké heslo, tak vymyslel ho. To heslo znelo Bumerangy všetkých krajín, vráťte sa. No, ja si myslím, že toto heslo muselo veľmi zapôsobiť na pána Dzurindu, pretože je to druhý v poradí politik, o ktorom sa hovorí. Však to nie je politik, to je bumerang. Furt sa vracia. Na jednej strane je pekné, že Mikuláš Dzurinda sa na niektorých veciach poučil z minulosti. Že je pekné, že už ide len za mladými a peknými. Lebo keď si spomeniete na SDKU, toľko škaredých ľudí pohromade to... No dovol. To... Si zabudol. Som bol podpredseda. Môžete nás rozsadiť. Na druhú stranu je ale stále vidno, že v mnohých veci sa v minulosti nepoučil, lebo ak som správne čítal, 2 roky sa stretávajú a schádzajú. A stále sú len vo fáze, že nachádzajú metódu. Ja si myslím, že pán Dzurinda, toľko času my už nemáme. Mne to zase prišlo, že Mikuláš Dzurinda sa vracia. To je ako z toho románu Dobroslava Chrobáka, nie Drak sa vracia. To tak, že? Tak mne to tak zaznelo. Ja nechcem tomuto drakovi brať ilúzie, ale ja mám pocit, že už nemôže Slovensku pomôcť nič, lebo keď si to tak zoberiete, všetko tu už bolo. Kresťanská, liberálna demokracia, umiernený konzervativizmus. Keby sme sa my, ako tu teraz sedíme, dohodli a pomenili len tie... Myslíš my mladí a pekní? To je základ, hej, bez toho by sme ani nezačali. Ale chvala Bohu, sme všetci mladí a pekní. Ale keby sme len pomenili tieto, tak to znie zase akože odborne veľmi. A na základe toho by sa dalo stavať, hej. To len mením slovosledy tých výrazov. Že by bola kombinácia. Založíme stranu na princípe umiernenej demokracie, kresťanského konzervativizmu, objektívneho konštruktivizmu a ľavo-pravého optimizmu. Nie? A máme stranu.